V tomto videu vám ukážem, čo robiť, keď si ukončujete svoje pletenie šitým ukončením a buď niekde uprostred alebo tesne pred koncom vám dojde tá niť, ktorou to zašívate a potrebujete sa nadpojiť. Niekto si takúto cestu vyberá náročky, pretože napríklad aj ja som tu mala toho zašívania strašne veľa, lebo ten okraj bol strašne dlhý a bolo tam veľa očiek. A nie každému sa chce naťahovať s takým dlhým koncom a furt to prevliekať stále a do nekonečna. Takže si náročky odstrihne tú niť kratšiu a potom v polke sa nadpojí, možno niekto by sa tuto pri zapošívaní týchto nekonečne veľa očiek nadpájal aj 4-krát. Mne za to ináč podarilo celkom dobre odhadnúť, ale náročky som to odtrhla a odstrihla, aby som vám ukázala, ako sa teda dá na to nadpojiť. Video na šité ukončenie som tu minule dávala, takže treba si to nájsť a skúsiť to. Možno to vyzerá na začiatku krkolomne, ale kto to pokoril, prosím. Povzbuďte ľudí v komentároch, aby to skúsili, napriek tomu, že to vyzerá na začiatku krkolomne, pretože takýto krásny okraj z toho je taký semipružný, záleží, že či utiahnete tú ihlu s tou priadzou silnejšie alebo voľnejšie. No a nemáte tam tú reťazku a vyzerá to úplne ako z obchodu. No a to nadpojenie je naozaj maximálne jednoduché. Ja tu mám teda koniec tej priadze a končila som tou časťou, kde sa druhé očko prešije hladko takto, kde ihla smeruje dozadu. No a potom ďalší krok je, ten už budem robiť vlastne tou novou priadzou, respektíve pokračovaním tej priadze, že hladko dole do druhého obratko, ťahám a nechám si tu taký koniec akurát na zapošitie. A teraz ďalší krok je obratko zozadu pomedzi očka, do druhého hladko dozadu. Tak. A zatiaľ to teda nevyzerá veľmi vábne, mám tam príliš veľa koncov, ale ja si to idem teda došiť a ukážem vám ešte, že ako to zapošiť, aby to bolo naozaj pekné. Takže tu mám tie moje dva konce a toto jedno očko môže akurát tak vyzerať nejak neposlušne. Ale pozrite sa, keď potiahnem tú niť takto dozadu, tak sa normálne uloží ako všetko ostatné, takže sa netreba báť a idem ho takto pozašijem. Treba to utiahnuť tak nejak akurátne a vždycky, keď utiahnem, tak potom aj takto povolím. A ešte si to zafixujem takýmto spôsobom. Tak, a nikde nič nevidno a to isté spravím aj s druhou nitkou a bude to hotovo.